V dnešnom videu som vytvoril story game prvá časť. Tak ak chcete druhú časť, tak dajte odber. Fakt, mne to veľmi pomôže. Pre vás je to iba jedno kliknutie a pre mňa 100-násobná pomoc. Tak dajte ten odber. A môžeme ísť na to. No a najprv vám idem ukázať, že v čom tá story game bude spočívať. Nazval som to Moon. No a keď sa napojíte, tak sa splníte v takomto lobičku, kde budú takéto 3 rakety, pred ktorými budú plošiny a keď na jednu plošinu stupnete, tak vás to portne na druhý place. No a tak toto bude vyzerať na tom druhom place. Tuto budete mať takú raketu a vedľa nej bude čakať taká postava, ktorá sa bude volať Rocky. A vy sa už spýtate, že prečo je taký smutný a on vám odpovie, že stratil kryštál, vďaka ktorému môže žiť a vy mu budete chcieť pomôcť a povedal vám ešte, že keď som mu ten kryštál stratil, no tak si všimol, že som ho rozlomil na 3 kusy a vy budete mu tie kusy musieť nájsť. Ako prvý kus bude na sopke v kráteri, kde budú také kamienky a na jednom z tých kamienkoch bude ten kus kryštálu. Potom druhý kus kryštálu bude na takejto skale, okolo ktorej budú kamienky, ktoré budete musieť využiť na to, aby ste si postavili schody a dostali sa na tú skalu, aby ste získali ten kus kryštálu. No a ako tretí stage bude taký, že budete mať túto vchod doly a keď do nej pôjdete, tak budete v takej miestnosti, kde bude zaseknutý kus kryštálu a krompáč a vy tým krompáčom budete musieť vykopať ten kus kryštálu a potom vidíte z tej doly a tuto pôjdete týmto portálom, ktorý vás portne za tým Rockym. A ten vám poďakuje, že ste mu ten kryštál našli a potom zase pôjdete raketou na lobičko. Ako prvé som začal robiť lobby. Urobil som trávnatú plochu a potom som tam pridal steny z Low Poly Hills. Potom som tam pridal ešte 3 takéto rakety, pre ktorými som dal takú plošinu, na ktorú keď vstúpite, tak vás to portne na ten druhý place. No a potom som tu ešte zmenil nebo. No a teraz keď som vytvoril lobby, tak sa môžeme presunúť na ten druhý place. Dal som tu takúto mesačnú plošinu, kde som vlastne už išiel robiť tie stage. Prvý stage som dal tú sopku, ktorú som trochu upravil a dal tam tie kamene, po ktorých budete musieť skákať. Potom som išiel robiť tú stenu, kde som potom pridal tie kocky, z ktorých som vytvároval schody, aby som vedel, koľko tých kociek je treba a potom som ich náhodne rozmiestil okolo toho a ešte som zväčšil tú stenu. A potom som išiel robiť tie doly. Najprv som urobil vchod a potom som urobil tú miestnosť. Taktiež som ešte urobil východ, ktorý som vlastne urobil taký istý ako vchod. A potom som tu ešte pridal neviditeľné steny, aby ten hráč to nemohol nejak prejsť. A ešte som tu pridal cestu, ktorá vás bude navigovať. Na začiatok som pridal takú raketu a ešte som pridal tie jednotlivé kúsky tých kryštálov na tie stage. A do doly som pridal ešte ten krompáč, s ktorým vyťažíte ten kryštál. Zatiaľ tie stage nie sú funkčné, tá sopka, tá stena a ani tie doly nie sú funkčné, ale v ďalšom diele to urobím. Tak, to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo a chcete druhý diel, tak dajte odber a ahoj!